No takže čau, dneska si ideme zahrať po dlhej dobe Minecraft, takže musíme počkať, kým sa mi toto načíta, nie sme tam. Asi sme sa už nevideli asi po mesiacich, dobre moje kamaráti, asi sme sa moc dlho nevideli, prepáčte moje kamaráti, lebo nemám veľa času, mám aj iný kanál, aj nie že ten, ale aj mám iný, takže ideme toto urobiť, dáme sem dvere. Takže si tu niečo vyhľadať. Posteľ. Takže dám si zelený radšej. Moja obľúbená farba je zelená. To je najväčšia bomba. Zavrieme to a to. Tu a to. Dáme to. Dáme všetko sem. Raz, dva. Tu dáme poslednú izbu. Tam hore neviem, čo dáme, ale vymyslím niečo. Takže tento map som si stiahol, takže nestiahol, ale som si iba nainštaloval. Takže vlastne mám oný. Saka, čo mám robiť? Dobre? Jazdiť ako koň. Asi sme sa už nevideli moc dlho. Prepáčte moje kamoši, lebo nemám veľa času, lebo na YouTube moc nemám času, takže ospravedlňujem sa vám, ale dlho nevyšlo video predsa. Chápete to? Toto cesta bude dlho trvať, takže tá moja rodinka býva. Ideme, asi sme sa už nevideli asi po mesiac, neviem koľko. Kto nevidel speedrun, poďte sa nepozrieť, máte to kúsok, ani vám to nemôžem. Nebudem vám ukazovať, vy to máte kúsok, tak. No. Dobre. Dobre som išiel ako bomby najväčšie. Sa mi seklo. Prepáčte moje kamaráti, troška sa mi to seka, ale bohužiaľ ja nemám zlepšený mobil. Bohužiaľ moje kamaráde, takže. Dneska bude prežívanie asi. Robíme si takú malú obkľúku. Ja nechcem ísť stať to. Šmyká sa to, lebo som tam dal ľad. Prepáčte. Dneska budem mať brinzové halušky. Ňam. Tu idem pomaly. Hore a dole. Hore, dole. Aj. Iba už ideme rovno. Že rovno ideme aj hore, dole. What? To je iba malá zakrutierka. Dobre, ideme. Tak. Ideme.
Idem tu pomaly. Tu rýchlo. Dobre, môžem zastaviť. A do pista! A stará pisto. Musíme pomaly. Tak, ďakujem. Potvoro. Ja vám nič nehovorím, ale no. Predsa, dobre. Dobre, to bolo všetko. Keby sa vám video páčilo, dajte like, odbe, bude aj doľačať zatiaľ čau. Bolo to krátke video. Ospravedlňujem sa vám, dajte like, odbe, zatiaľ čau.